Ahojte, dneska vás vítam u nového videa. Dneska týmto videom si otestujete, ako dobre poznáte vlajky Európy. Budete mať 4 kategórie, za ktoré dostanete nejaké body. Prvá kategória najľahšia, za tieto dostanete 1 bod. Za tieto už 2, za tieto 3 a za tieto 4. Takže môžeme rovno začať aj s prvou kategóriou. Prvá vlajka. Holandsko. Ďalšia vlajka. Belgicko. Ďalšia vlajka. Švajčiarsko. Ďalšia vlajka. Portugalsko. Ďalšia vlajka. Bulharsko. Ďalšia vlajka. Poľsko. Ďalšia vlajka. Maďarsko. Ďalšia vlajka. Rakúsko. Ďalšia vlajka. Rumunsko. Ďalšia vlajka. Nemecko. Ďalšia vlajka. Slovensko. Ďalšia vlajka. Česko. Ďalšia vlajka, toto mám na papieri, lebo som ju stratil. Francúzsko. Ďalšia vlajka. Grécko. Ďalšia vlajka. Španielsko. Ďalšia vlajka. Macedónsko. Ďalšia vlajka. Slovinsko. Ďalšia vlajka. Chorvátsko. Ďalšia vlajka. Srbsko. Ďalšia vlajka. Bosna a Hercegovina. Ďalšia vlajka. Spojené kráľovstvo. Ďalšia vlajka. Írsko. Ďalšia vlajka. Island. Ďalšia vlajka. Bielorusko. Ďalšia vlajka. Estónsko. 3. Ukrajina. Posledná vlajka v tejto kategórie. Taliansko. Máme prvú kategóriu za sebou. Teraz sa môžeme vdrhnúť do takej ťažšej, ale vieš, tiež ju veľa ľudí pozná, ale táto kategória už bude za 2 body. Takže môžete si ich viac natrénovať. Prvá vlajka. Lotyšsko. Ďalšia vlajka. Dánsko. Ďalšia vlajka. Švédsko. Ďalšia vlajka. Monako. Ďalšia vlajka. Luxembursko. Ďalšia vlajka. Malta. Ďalšia vlajka. Albánsko. Ďalšia vlajka. Andora. Posledná vlajka v tomto kole.
Litva. Ďalšia kategória je za nami. Táto bola trošku ťažšia. A môžeme sa vrhnúť do tretej kategórie, ktorá bude tiež taká ťažká, ale ťažšia. Takže môžeme začať rovno s prvou vlajkou. Lichtensteinsko. Ďalšia vlajka. Nórsko. Posledná vlajka v tomto kole. Moldavsko. Máme tretí kolo za sebou, na toto ste si mali prečítať 3 body. A máme tu posledné, čo je štvrtá kategória. Za toto si dajte 4 body. Prvá vlajka. San Marino. Ďalšia vlajka. Vatikán. Ďalšia vlajka. Kosovo. Ďalšia vlajka. Čierna Hora. Ďalšia vlajka. Posledná vlajka v tomto celom kvíze. Fínsko. Máme test za sebou a ešte vám chcem niečo len povedať, že kto mal všetky vlajky správne, tak má toto. A ešte vám chcem oznámiť, že každý deň bude daily content. Majte sa!